Za posledné 3 mesiace vyrástlo v Cigli 94 nových pouličných lám so solárnymi panelmi. Ide o najväčšiu inštaláciu verejného osvetlenia na Slovensku, ktoré využíva slnečnú energiu. Modernizáciou verejného osvetlenia obec vyriešila problémy s vysokými nákladmi za pouličné svietenie. Nenávratné finančné prostriedky na projekt získala z eurofondov a zo štátneho rozpočtu. Získali sme finančné prostriedky vo výške 317 000 eur, čo je vlastne viac ako 11 miliónov slovenských korún. A je to ozaj unikátna vec, pretože takáto stavba je realizovaná len v druhej obci na Slovensku. Prvá obec je vlastne Dubno pri Rimavskej Sobote, kde majú vlastne 10 takýchto osvetlení. V Cigli za peniaze z eurofondov postavili až 94 lám so solárnymi panelmi. Ostatných 48 je sodíkových. Kombinované svietenie ušetrí obci ročne 2/3 nákladov za elektrickú energiu na verejné osvetlenie. Teraz napríklad, keď platíme, hovorím teraz v slovenských korunách, že 300 000 treba za rok, obec platí za verejné osvetlenie, tak teraz bude platiť menej ako 100 000. Takže je to výrazná úspora. Solárne verejné osvetlenie zrealizovala v obci spoločnosť Green Energy Slovakia, ktorá uspela vo výberovom konaní. Svietenie funguje na jednoduchom princípe. Na každej lampe je umiestnený solárny panel, ktorý vyrába elektrickú energiu a odvádzajú do batérie uloženej v každom stĺpe. Z batérie potom lampa v čase svietenia čerpá energiu. Dôležité pritom je aj samotné regulovanie intenzity svietenia. Aby to svietidlo vydržalo svietiť dlho. To znamená, aj keď je zamračené, aby povedzme 7 dní v kuse, aj keby boli nepriaznivé podmienky, tak toto svietidlo aby svietilo. Tá regulácia vlastne umožňuje urobiť to, že nemusí tá lampa svietiť na 100% celú noc, ale niekedy vlastne podľa toho, ako sa obec rozhodne a to nastaví, tak svietí nejaký čas 100%, nejaký čas povedzme 70% a nejaký čas povedzme 30%. Hej? Čiže na základe tohto vlastne sa dosahuje tá úspora a dlhodobosť fungovania tohto svietidla. Životnosť takéhoto typu osvetlenia odhadujú výrobcovia na 15 rokov. Intenzita svietenia je riadená počítačovou technológiou. Zároveň ide o ekologickú formu verejného osvetlenia. Využívaním slnečnej energie v obci znížia emisie oxidu uhličitého zhruba o 34 tón ročne. Cigel sa tak môže stať príkladom aj pre iné mestá a obce. Podľa internetového prieskumu nejde iba o najväčšiu inštaláciu solárneho osvetlenia na Slovensku, ale i v strednej Európe.